Dnes máme pred zápasom ešte jednu malú povinnosť. Náš prezident klubu TS Slovan Čeladice, inžinier Martin Hamada, sa dozýval tento týždeň 40 rokov. Tak mi dovolte, aby som v mene svojom, v mene všetkých hráčov, fanúšikov mu zaželal veľa šťastia a zdravia a aby sa nám darilo minimálne tak ako doteraz. Všetko najlepšie. Začína Víťo. Víťo. Didi, ale nedávaj, tam pomal skôr, tam viac po zápase.